Jo, čaute ľudia, dneska to máme nové video z Robloxu a ideme hrať horovku, Terminal 13, je to tu. A táto hra má byť vlastne o tom, že tu má byť niečo strašidelné, ale my máme vlastne kontrolovať office, vlastne tu v takom kantli a kontrolujeme ľudí, čo idú na letisko a buď sú skinwalkery alebo nie, jednoduchý princíp. A už nám niekto ide. A toto týmto ich budeme fajne šutovať. Tak, no, poď. Musíme si to podať. Dúfam, že sa vám toto bude páčiť. No, skenuj to. OK. Jobs, Math teacher. Ešte Duration. Asi, dobre. Accept password. 17 plus, urobil som dobre. A tu je chat, tam hore. Dagmar, dobre. Ale neviem ako ho zapnúť. To je jedna ľudkovia. Takže táto bola dobrá ruka. Ako funguje shotgunka? No nič. Ani nápad. System offline. No. Takže. Ide nám ďalší brat. No. Dobre, tento by už teraz pôjde sus. No. Dáme job. Dentist. To je dobré. Oh, to som nechcel. Sa pozrel na to. OK. Origin. Australia. Sedí, no. Akože ľudkovia, angličtina je moja slabina. Takže dúfam, že to zvládnem. Anglicky moc teda neviem, ale tak to nevadí, nie? Jo. Bože. OK, akože, bratku, akože víš jak, ja mám shotgunku. A sa nebojím použiť. Alebo tu sú také smeti, čo to je? OK, ja sa priznám, ja som túto hru raz zahral. Ale ako... toto veľmi updateovali. Toto veľmi. No, dobre. To policajtko vyzerá dosť susák. Help me! Help me! Duration. A ľudia akože asi tak.
Toto zelené z neho padlo. A to značí jedine iba dobré veci. To si nevšimujem, bratku. To sa u práce, vidíš? To sa u práce, to si nevšímaj. OK, počkaj. A toto dostávam peniažky, počkaj, si pokupujem veci. Tak. Toto mám, za to dostajem peniažky. A to budú peniažky. Retúrne, dobre. Čo? OK. OK. Donation. 2 weeks. A from Japan, ja, no, táto sedí. Takže, yes. Je to tam. Mám 69 peniažkov. Môžem to niečo kúpiť. Aha. Ordering. Dobre. Ľudkovia. Vyzvám mínu. Viete, kde to dám? Víte. No. No dobre. Skenuj sa. OK. OK. Teraz dáme. Ja to sedí, to sa nemusím ďalej pýtať. Nemusím mi tomu monológy akože písať, hej. Ja si to aj prečítam. Music books. Takže ja tam mám tú mínu, takže ja sa nebojím. Vypadnú pajsky zase to. Aha, tak nie. A kto chodí večer na letisko? What? Naskenuj to. OK. OK, to čo je na obrázku, tak to sedí. Máme duration. 2 weeks sedí, dobre. Ma to monolog nezaujíma. Takže... A from? No, bude to Singapuru. OK. Dúfam, že som to neurobil nič zle, ale tak to bol len jeden zlý, takže... No je to čo je? Jaký underlak? OK, dúfam, že... Už sa nikto nepríde a že to skončí. A to je asi jedna predstava. To je... Warning. Chemical contamination at Terminal 13. Reset ventilation systems immediately. Kam? Dobre. Uberáme životy, nevadí, ľudkovia. To nič nebolo, OK, ventilation. To tlač! Tlač to! Ventilation systems have been reset. Return to your designated post. Aha. Tam bude, ja to viem. Tak nič. Ok, no, musím to skovať. Lebo, keď neviem, však sa... Haló?
je suš. OK, reason, však to poznáme. Rotation. 5. OK. Dúfam. Yes! Akože príšerka, viem, že sa snažíš byť akože strašidelná, ale aspoň keď chceš už ísť do toho... Kam mám teraz ísť? Ja mám zbraň. Ja mám zbraň. Čo je? Akože neviem koľko to chce, ale... Veď sa do toho šuto všetko! To čo? OK. Aha. Tak. Dačím 2? Ale nie. To si dáme takéto, to si dáme na budúci pár ľudkovia, takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, prepájte ten odber a dúfam, že sa budete mať dobré, video sa páčilo a čus!